Deniska, my sme sa dneska stretli na takej športovej modnej prehliadke, práve spojenej s olympiádou. Aké športy ty pestuješ? Ja pestujem... Pestujeme letné i zimné športy, ale v lete sú to skôr také, že občas plávanie a skôr také, že jazda na vodných skútroch a v zime sú to jazda na zimných skútroch a lyžovania. Minulý rok som sa dala na snowboarding, takže tak. A práve mnohé ženy, mnohé dievčatá ti závidia práve štíhlu postavu. Máš nejaký recept na to? Musíš sa stravovať nejako špeciálne alebo ješ naozaj všetko, čo vidíš? Teraz jem už úplne všetko, aj to, čo som možno predtým nejedla, teraz mám rôzne chute, takže nemám žiadny recept, bohužiaľ ženy alebo tie, čo čítajú noviny alebo niečo, nepoteším. Fakt je to proste hlavne o metabolizme, o tom, o tej genetike. Vlastne moji rodičia sú štihli do dnešného dňa, moja maminka v živote nemusela držať nejaké diety, takže ďačím im za to, za dobrú genetiku, ale nie, bohužiaľ nemám žiadny taký skrytý nejaký recept, že čo by som vydala nejakú knižku, že ako vyzerať štihlo a jesť veľa. Nie, nemám nič také. Práve ty si sa nedávno zasnúbila, to je pre každú ženu veľmi krásna vec. A ako sa cítiš ako zasnúbená žena? Zmenilo sa niečo v tvojom živote? Zatiaľ sa nezmenilo nič, cítim sa veľmi dobre, dobre sa ten prstenok nosí a veľmi sa tešíme už, ako keď všetko dobre dopadne na svadbu a tak ďalej, na ten spoločný život, ale ako necítim nejakú zmenu, podľa mňa sa veľmi nič nezmenilo. Práve médiá predčasom špekulovali o tvojom údajnom tehotenstve, tak aká je teda pravda? Tak údajne si myslím si, že keď niekto zhliadne tento rozhovor, tak si myslím si, že urobí o tom nejaký záver sám, takže áno, som tehotná. Ako sa cítiš? Pretože niektoré ženy majú rôzne nevoľnosti, rôzne problémy. Už som to spomínala dneska do jedného rozhovoru, cítim sa veľmi dobre, ďakujem. A žiadne nevoľnosti alebo nejaké výkyvy vôbec som nemala, takže mám tak ukážkové krásne tehotenstvo, že keďže každá žena mala takéto, nechcem sa chváliť, ale naozaj ako som spokojná, nemám žiadne nevoľnosti, nie mi zlé, nemám ani kolísavú váhu, ani kolísavé nálady podľa mňa, takže super. Viete aj pohlavie bábätka, alebo sa nechávate prekvapiť? My sa nechávame prekvapiť, aj keď dnešná doba je už taká, že už veľa dievčat si to, alebo žien si to dáva zistiť v 10. týždni tehotenstva. Ja som to zatiaľ zistiť nedala a počkáme, kým sa nám ukáže. Máte prípadne nejaké mená v zálohe aj pre chlapčeka, aj pre dievčatko? Máme, ale ti si zatiaľ necháme v zálohe.